Pane, všetko je v Tvojej moci a nik nemôže odporovať Tvojej vôli. Ty si stvoril nebo i zem a všetko, čo je pod nebom. Ty si Pán celého vesmíru. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Bratia a sestry, uznajme a oľutujme svoje hriechy. Pane Ježišu, Ty máš slova života večného, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Ty si tichý a pokorný srdcom, Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Ty si bol pre nás poslušný až na smrť na kríži, Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, vo svojej štedrosti dávaš prosiacim viac, než si zasluhujú a žiadajú. Prosíme ťa, odpusť nám viny, čo znepokojujú naše svedomie a udeľ nám aj tie milosti, o ktoré sa ani neodvažujeme prosiť. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galatianom. Bratia, počuli ste, ako som si kedysi počínal v židovstve, že som veľmi prenasledoval Božiu cirkev a nivočil som ju. V židovstve som prevýšil mnohých vrstovníkov vo svojom rode, lebo som viac horlil za obyčaje svojich otcov. Ale keď sa Bohu, ktorý si ma už v lone matky vybral a svojou milosťou povolal, zapáčilo zjaviť vo mne svojho syna, aby som ho zvestoval medzi pohanmi, už som sa neradil s telom a krvou, ani som nešiel do Jeruzalema za tými, čo boli apoštolmi prv ako ja, ale odišiel som do Arábie a opäť som sa vrátil do Damasku. Až po 3 rokoch som šiel do Jeruzalema, aby som videl Kéfasa a zostal som u neho 15 dní. Iného z apoštolov som nevidel, iba Jakuba, Pánovho brata. A čo vám píšem, hovorím pred Bohom, že neklamem. Potom som išiel do končín Sýrie a Cilície, ale Kristovým cirkvám v Judei som bol osobne neznámy, ibaže počuli, ten, čo nás kedysi prenasledoval, teraz hlása víru, ktorú predtým nivočil, a oslavovali Boha za mňa. Počuli sme Božie slovo. Veď ma, Pane, po ceste k večnosti. Veď ma, Pane, po ceste k večnosti. Pane, Ty ma skúmaš a vieš o mne všetko. Ty vieš, či sedím a či stojím. Už zďaleka vnímaš moje myšlienky. Či kráčam a či odpočívam, Ty ma sleduješ a všetky moje cesty sú Ti známe. Veď ma, Pane, po ceste k večnosti. Veď Ty si stvoril moje útroby, utkal si ma v živote mojej matky. Chválim ťa, že si ma utvoril tak zázračne. Všetky Tvoje diela sú hodný obdivu. Veď ma, Pane, po ceste k večnosti. A ja to veľmi dobre viem, moje údy neboli utajené pred Tebou, keď som vznikal v skrytosti, utkávaný v hlbinách zeme. Veď ma, Pane, po ceste k večnosti. Aleluja, aleluja, aleluja. Blahoslavení sú tí, čo počúvajú Božie slovo
a zachovávajú ho. Aleluja, aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš vošiel do ktorejsi dediny, kde ho prijala do domu istá žena menom Marta. Tá mala sestru menom Máriu, ktorá si sadla Pánovi k nohám a počúvala jeho slovo. Ale Marta mala plno práce s obsluhou. Tu zastala a povedala: Pane, nedbáš, že ma sestra nechá samú obsluhovať? Povedz jej, nech mi pomôže. Pán jej odpovedal: Marta, Marta, staráš sa a znepokojuješ pre mnohé veci a potrebné je len jedno. Mária si vybrala lepší podiel, ktorý sa jej neodníme. Počuli sme slovo Pánovo. Bratia a sestry, Evanjelium nám dnes predstavuje známu dvojicu postojov, dôverne blízkych každému z nás. Prebýva v nás Mária i Marta. Ozýva sa v nás túžba po spočinutí a kontemplácii a zároveň nutkanie urobiť to a ono, aby nás už nič nerušilo a aby sme mali čas na modlitbu neskôr. Ale 100-krát sme sa už presvedčili, že praktickú činnosť možno zvládnuť, len ak je pokračovaním modlitby a počúvania Božieho slova. Len kto počúva, vie, čo má robiť. A len kto sa modlí, vládze spraviť to, čo má. Bratia a sestry, Pán nikdy nepohrda našimi prosbami. Prednesme mu svoje úmysly s dôverou, že ich vypočuje na svoju chválu i slávu a pre našu spásu. Prosme Pána za nášho biskupa Štefana, za kňazov a diakonov našej diecézy, aby mali dostatok síl verne žiť podľa Evanjelia. Prosme Pána za predstaviteľov štátov, aby svoju úlohu vnímali predovšetkým ako službu tým, ktorí sú im zverení. Prosme Pána za tých, ktorí slúžia svojim blížnym s horlivosťou Marty, aby nezabúdali počúvať Ježiša ako Mária. Prosme Pána za mladých ľudí, aby sa zodpovedne pripravovali na svoje povolanie a s nadšením ho plnili. Prosme Pána za seba samých, aby sme podľa príkladu Márie radi zotrvávali v Pánovej prítomnosti a kláňali sa mu v oltárnej sviatosti. Bože Otče, dopraj našim zomrelým Paulíne a rodičom účasť na Kristovom skresení v Tvojom večnom kráľovstve. Svätý Bože, vyslíš naše prosby za blahorečenie Tvojho služobníka, biskupa Jana Vojtašaka, aby sa príklad jeho svätého života stal pre nás pomocou v úsilí o svätosť a dokonalosť kresťanského života.
Pane Ježišu, Ty si láskavo prijal službu Marty a vyzdvihol si sústredené počúvanie Márie. Daj, nech podľa ich príkladu aj my vieme slúžiť blížnym a byť vnímaví na Tvoje slova. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho Tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Zvelebený Bohu na veky. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho Tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Zvelebený Bohu na veky. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu, Otcu Všemohúcemu. Pán príjme obetu svojich rúk, na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Bože, príjmi obetu, ktorú Ti prinášame podľa Tvojho ustanovenia, a týmto svätým tajomstvom, ktoré slávime ako prejav úprimnej vďačnosti, posväcuj svoj vykúpený ľud. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Na veky vekov. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, aby sme vždy vzdávali vďaky Tebe, milosrdný Otče, všemohúci Bože, kráľ večnej slávy, skrze nášho Pána Ježiša Krista. On je Tvoje slovo, skrze ktoré si stvoril človeka. On je Tvoj milovaný Syn, skrze ktorého si nás vykúpil. Teda právom Ti slúži všetko stvorenie, chvália ťa všetci vykúpení a Tvoji svätí Ti dobrorečia. Preto aj my ťa spolu s anielmi oslavujeme a radostne vyznávame. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Otče, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvne sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom, hovoriac:
Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrt Tvoju, Pane, zastujeme a Tvoje zmrtvých stane vyznávame, kým neprídeš sláva. Keď teraz slávime pamiatku smrti a zmrtvých stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Oče, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Oče, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a vedí ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Štefánom, jeho pomocným biskupom Jánom i so všetkými kňazmi a diakonmi. Pamätaj i na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a dovoľ im uvidieť svetlo Tvojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve so Svetou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženichom, s blaženými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od vekov zaľúbenie, že by sme ťa mohli chváliť a oslavovať skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať: Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zla. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: Pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. I s duchom tvojim. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nimi. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta,
Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie čo bude, aby si počul od môjho ale povedz iba slovo a duša nezdraví. Dobrotivý je Pán voči tým, čo v Neho dúfajú, voči každému, kto ho hľadá.
Modlíme sa. Všemohúci Bože, nech je nám táto vznešená sviatosť výdatným duchovným pokrmom a nápojom, aby sme sa premieniali v Ježiša Krista, ktorého sme prijali. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Iďte v mene Božom.